šiestom kole 3. futbalovej ligy mala Lokomotíva Devinská Nová Ves za súpera MŠK Kráľova pri Senci. Pre nováčika tejto súťaže, domácu Lokomotívu, to bolo už v poradí 3. vystúpenie na vlastnej pôde a keďže v predchádzajúcich vyšla bodovo na prázdno, tak sa čakalo, že konečne zaberie naplno a získa 3 cenné body. Obidve mužstvá hneď od začiatku predvádzali rýchlu hru a prvú možnosť na otvorenie skóre mal hosťujúci Consimbal po prihrávke Pomichala. Domáci odpovedali v 13. minúte, keď tiesnený Bakar pripravil šancu Lackovi, no záchrannú brzdu stihol zatiahnuť brániaci Vigoda. Netrvalo dlho a Kráľová pripravila ďalší nepríjemný závar pred bránou Šalamona, na konci ktorého bol opäť Consimbal. Jeho strelu zablokovala obranná dvojica Stupavský a Abdulaj. Po následnom nevydarenom rozohratí rohového kopu prišla najväčšia príležitosť prvého polčasu pre Lokomotívu. Klein však v samostatnom najazde na Kúniho neúspel. V týchto chvíľach sa útoky striedali na oboch stranách a z ďalšieho znova pohrozil Consimbal. No a keďže na opačnej strane nič nevymyslel ani Bakar, tak mužstvá odchádzali do šatní za stavu 0-0. Druhý polčas pre Devínsko-Novešťanov nezačal príliš šťastne. V 51. minúte nikým nekrytý Consimbal strelil vedúci gól Kráľovej. 0-1 a na ťahu bola Lokomotíva, veď vidina tretej prehry v poradí na domácej pôde veru nič dobre neveštila. Matiášov strelecký pokus z priamého voľného kopu Kúniho ešte veľmi neohrozil, no v 63. minúte ho Klein svojou ľavačkou veru riadne obul do smutku. Vyrovnané 1-1. Gól sietí súpera vyburcoval domácich v záverečnej ofenzíve a tí si aj vytvorili rad dobrých príležitostí na skórovanie, no ich strelecká mužka zatiaľ nevyniká presnosťou. Za všetko snáď hovorí spálená Abdulajova tutovka. Lokomotíva Devinská Nová Ves, MŠK Kráľova pri Senci 1-1. Takže pán tréner, Devinská Nová Ves vstúpila do tejto súťaže ako nováčik a zatiaľ teda trpí, dá sa povedať, a tie svoje nováčikovské dane si vyberá naplno. Dnes sme mali supera, ktorým by sme, hádam sa, nadiali, že vyhráme, ale zás to vyšlo tak, že sme strátili 2 body, i keď podľa priebehu zápasu možno, že ten výsledok je aj spravodlivý, ťažko povedať. A ako ste to videli vy? No, ja plne súhlasím, že ten výsledok je spravodlivý, lebo boli šance aj na jednej, aj na druhej strane. My presne tak, že my teraz tí nováčikovské facky dostávame, jak sa hovorí, no ale hovorím, že toto mužstvo je vývoja schopné a z kroka na krok pekne musíme postupne ísť a ja som presvedčený, že my pôjdeme trošku vyššie a vyššie. Máme zranených 3 hráčov do defenzívy, došiel jeden stoper, len bohužiaľ ten dojde až za 12 dní, čiže hľadáme s generálnym manažerom Zukalom, hľadáme ešte hráčov do defenzívy. Ja si myslím, že tá ofenzíva ako není zlá, ale nedávame góly. To je to, že my tie šance si vypracujeme a my sa nadrieme na ten jeden gól. No. A tým tí zápasy prehrávame. Či v Báhoni 1-0 prehrali, tam bol zápas, dodá gól, ten vyhrá, my sme nedali. Tak sme nemohli vyhrať v Rovinke, to sme ozaj 4-2 sme prehrali, 4-2 sme mohli vyhrať, lebo tam ozaj tam sa to prejavilo, že ako tí nováčikovské facky sme dostali tam, však prakticky my sme im darovali všetky 4 góly. No dobre, nebudem hodnotiť zápas s Jurom, lebo Svätý Jur je iný level, to je jednoznačné. No ale hovorím, my pôjdeme z kroka na krok a ja verím tomu, že to bude lepšie a lepšie a prídu aj tie víťazstvá. No, budeme makať na sebe, robiť a presvedčíme divákov v Devínskej, že sa oplatí sa chodiť na fotbal a že z toho posledného miesta, že pokročíme hore.
Áno, aj v tomto zápase sa zase ukázalo, že ten bojovný duch mužstva je, lebo prakticky po tom nešťastnom prvom góle v druhom polčase sa zdalo, že by nás to malo zložiť, ale naopak ten gól vybulcoval chlapcov a nakoniec sme boli svedkami krásneho vyrovnávajúceho gólu. Ja tohto Maťka Kleina ja stále nabadám, lebo strelu má Jaskanona, ja stále nabadám k tej strele. Konečne sa tam odhodlal tej strele a padlo to tam. No ale hovorím, druhý polčas aj my sme mali kope šanci, tam škoda ten Tidži, že to tam nezapasoval. Valteriša tam dá fantasticky ten centrum na zadnú tyč. No a boli tam aj šance, aj v prvom šanci sme mali v prvom polčase Haršin Bakar, ten stokrát hovorím, nech to nevozí, nech to zakončuje, ale vidíte, no vozí to, nezakončí to, ale však hovorím, ešte budeme pracovať a on sa prebere strelecky a pomôže nám a pôjdeme vyššie a vyššie. No.